So mnou se dostaneš daleko. Nezasloužím si odmenu. Ty jsi ale hrozný. No a čo? Nič. Na nešťastie. Mám slabosť pre hrozných chlapov. Pre tých sympatických. Vieš mi to? Ahoj. Francisco, nemal by si byť v práci? Áno, to by som mal. Ale vyhodili ma. To som nevedel. No jasné, že sa pán o ničom nedozvie. Pánstvo sa zriedka dozvedá o tom, čo sa deje dolu. Môžeš mi povedať, prečo ťa vyhodili? Vyhodili ma. Čau, Francisco. Ahoj. Len tak. Viete, keď vás vyhadzujú, tak je to vždy preto. Vyhodili ťa, lebo si opilec. Škriatok, čo si to dovoluješ? No tak dosť, prestaň, Francisco, dobre? Môžem? Len poď. Dobrý deň, ako sa máte? Som Camucho. Videl som, ako ste pomohli v tom prípade s chlapcom. Áno, teším, som Ivo Di Carlo. Som presvedčený, že by si mohli pomôcť aj nám. Nič tu nie je, žije sa nám ťažko. A keď prší, váľame sa v bahne. A pre celú štvrť je len jedna jediná prípojka vody. Kedysi sme tu mali aj centrum prvej pomoci. Ale zrútilo sa, lebo ho zle postavili. Nikto tu nemá žiadnu prácu. A keď som vás videl, ako ste sa dokázali vysporiadať s tým ošetrovateľom, a ako viete dobre hovoriť, tak by som chcel by som vás v mene nás všetkých o niečo požiadať. Dobre, hovorte. Mohli by ste sem zajtra prísť na našu schôdzu. Možno nám budete vedieť poradiť. No, dobre. Áno, ale nesklamte nás. Ako by vás mohol sklamať môj kamarát? Si úbohý klamár, Morgan. Je mi ťa veľmi ľúto. Pochop, že ťa nikdy nebudem milovať. Nemilujem ťa. Si mi odporný. Čo to bolo za štetku, s ktorou si tancoval? A to je jedno. Vraj niekoho miluješ. Ale to predsa nie je pravda. Ty totiž nikoho nedokážeš milovať. Aby ti bolo jasné, si len môj šofér. Nič viac. Rozumieš? Vieš, Bernardo, musím sa ti zveriť s niečím, čo... Povedzte mi, o čo ide? No, neviem, či... Ide o Milagros. Vieš, že mi Milagros niekedy veľmi pripomína Rosario? Áno? A viete, že aj mne? Naozaj? Áno, niekedy sa mi vidí, že je to celá Rosario. Ako by moja sestra ožila a bola tu medzi nami. No a potom si uvedomím, že to nie je možné. My o vlku a vlk za dverami. Len poď ďalej. Ahoj. Ach, Ivo. Čakala si princa Charlesa? Áno, pozvala som ho na čaj. S dovolením, madam, nechám vás, prosím. Dovidenia. Mala by si sa vykašľať na princa, pretože som prišiel za tebou s pozvánkou. Čo, Ivo, naozaj? Pôjdeme na zmrzlinu a nech ti ani nenapadne odmietnúť, pretože pozvanie od vnuka sa neodmieta. To je jasné. Nemôžem odmietnúť. Miluje? Nie.
miluje. Potvrdené. Nemiluje ma. A bez Vicky, na čo mám žiť? Spáchal som o vraždu. No tak skoro povedz áno. Keď ja neviem. Veď sa len prejdeme po pobreží, po prímori, vlastne po prírieke. Áno, čo sa ti môže stať? Pozri sa na to, veď už máš obed takmer uvarený. Nenechaj sa prosiť, Sokoro. Bežte sa poprechádzať. No tak, čo sa nechávaš toľko prosiť? Ja sa nechávam prosiť. Lenže ak sa to dozvie panstvo, tak bude kryť. A nie, odkiaľ by sa to dozvedeli, nikto im to nepovie. Jedine, keby sme v tomto dome zapli hlásnu trúbu. A. Správne, ak toto urobí? A. My nie. No. Môžem sa spoľahnúť? Ale Sokoro, dokážeme zapnúť rúru, ale nie hlásnu. Nie sme také hlúpe. A to nie sme. Len nám povedzte, kedy ju máme zapnúť a bude sa piesť. Je to vybavené. Bojím sa na ne spoľahnúť. Nevideli ste Milagros? Kde je Milagros? Išla von, ale hneď sa vráti. Gloria, aj ty si z kláštora. Nemôžeš mi dať číslo na otca Manuela? Môžem. Pablo? Pablo! To nie je možné. Dúfam, že sa mu nevrátila pamäť. Šiel som sa prejsť, Pablo. Hlupák! Toľko som mu zdôrazňovala, aby nechodil po vonku. Chvala Bohu. Čo tu chceš, vypadni? Zase si obalamučila Iva, čo? Choď do čerta! Kde je? Chcem s ním hovoriť. Toto je môj byt a som tu sama. Naozaj? Ivo! Som tu sama. Okamžite vypadni, lebo zavolám políciu, aby ťa zobrali. Ivo! Vypadni, počula si, zmizni! A čo je toto? Toto? Áno, toto. Čo ťa do toho? Obraz. Nemôžem si maľovať. Ale čo, ty vieš maľovať? Áno, viem. Čo sa ti nezdá? Je to autoportrét. Isté, vždy si sa vedela zmaľovať. Choď preč. Zdrať sa, lebo bude zle. Neboj sa, idem. Vypadni. Ale keby som Iva našla s tebou, rozškriabala by som ti tvár. Veľmi rád, že si prijala moje pozvanie na prechádzku, Sokoro. Ah, Ramon, milujem túto rieku. Veď aj ja. Neviem sa nabažiť vetríka, keď mi ovieva tvár. A ešte niečo. Aj keby mal hneď celý svet zmiznúť v hlbinách mora, zachránil by som ťa, Sokoro. Môj Leonardo. Rocky? Nie, Leonardo. Nie, Rocky. Leonardo DiCaprio. Tuším, že vidím Rockyho. Tamto. Kde? Prosím vás, dáte mi Glóriu? Som jej kamarátka. Glória, to som ja, milý. Nie je tam Ivo? Nie, v byte je len tá žirafa. Počuj, ešte tu počkám a potom sa vrátim. Áno. Musím končiť. S Bohom všetci! S Bohom, drahý Ramon! S Bohom! Tuším sa s Bohom! Milý aj Gloria! Lúčim sa so životom! S Bohom môj život! Lebo bez slečny Viktorie už nie si ničím! Prečo ja? Pane, dúfam, že mi odpustíš, že som od Ramona vyťahol jeho posledné peniaze. Ale je to môj priateľ a som presvedčený, že mi to prepáči. Bol to môj jediný priateľ, ktorého som mal. S Bohom život. Pane, o minútku ti budem robiť spoločnosť. Jedine, že by si urobil zázrak, ktorý by ma presvedčil.
Čo teraz? Poď hore. Snaž sa. Musíš ho zachrániť. No. Co máš v úmysle? Pane, vy... Čo chceš urobiť? Prepáčte, pane, že vás ruším, ale chcem spáchať samovraždu. Prečo? No, nehnevajte sa, pane. Ale máte veľmi podobný hlas, ako má Ramon. Ale nie, pýtam sa ťa, prečo sa chceš zabiť? Pretože ma slečna Viktória nemiluje. Nemiluje. Nechala ma, udrela ma. Pane, ak s tým niečo neurobíš, tak sa zabijem. Pane? Pane? Čo sa stalo? Prerušili nám spojenie? Viem, že to bol hovor na účet volaného, ale... Môžem ten hovor zaplatiť. Ešte, že nechcem zomrieť na kresle, určite by vypadol prúd. Pane? Hovor, Ramon! Hovor! Pane! Dobre, teraz ma dobre počúvaj, Roky. Pôjdeš za svojim kamarátom Ramonom a urobíš všetko, čo ti povie. Rozumel si? Počul si ma? Áno, pane, počul, ale... Pane? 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 Je preč. Pane! Som vyvolený. Prehovoril so mnou Boh. Hovoril so mnou. Dostal som tvoj odkaz, pane. Neplať ten hovor. Nič neplať. Nič, nič. Nezabijem sa. Dobre, dobre. Teší ma, že si sa o mňa bála. Ale mňa to neteší. Ani trochu. Vydesil si ma. Prečo sa tak hneváš, Andrea? Zľakla si sa, že som ti utiekol, alebo čo? Nie, lenže čo keby si sa stratil, hm? Nie som malé dieťa. Ja viem, že nie si malé dieťa, ale nemôžeš sa len tak prechádzať po ulici. Nevieš, koho stretneš. Nesmieš chodiť sám von. To nie je pravda. Vonku je množstvo ľudí. Ja nie som sám. Oh, bože môj. A ešte k tomu ma s radosťou zosmiešňuješ. Nie, prepáč mi to. Láska, bojím sa o teba. Bojím sa, že ak budeš chodiť sám po vonku, tak môžeš zablúdiť. Andrea, nemusíš sa o mňa báť. Nespomínam si na nič z toho, čo bolo predtým, ale cítim sa dobre a viem, kde bývam. Išiel som len na prechádzku, nič viac. Tak čo mi je problém? Čakáš niekoho? Fajn, idem hore. Zase ty. Kde je? Chcem ho vidieť. Kúraria.